Jsme s Milanem tady v téhle té sportovní aréně už od 9 hodin od rána, protože jeho pokus o překonání světového rekordu žonglování těmi bowlingovými kuželkami má nějaké svoje specifika. Ty specifika spočívají v tom, on se o to Milan pokoušel už dobrý den. Už loni při jakési akci na Kladně, ale nepodařilo se to. A nepodařilo se to z toho, i z toho důvodu, že vlastně na to bylo hrozně málo času. Ten rekord je 2 minuty 38 vteřin, drží ho jakýsi Američan, to máte v těch materiálech. 2 minuty 28, pardon. A Milan má prostě ten svůj zaběhnutý rytmus takovej, že on potřebuje nějaký, dejme tomu, aspoň 2 jako řeknu pokusy nebo zkoušky, které jsou vlastně téměř jako rovnocený tomu, jako kdyby se o ten rekord pokoušel. A teprve od toho třetího pokusu dostane do toho svého těla ten rytmus, který vlastně dává tu šanci se tomuhle z tomu času přiblížit a nebo ho třeba i překonat. Takže my to teď uděláme tak, a já vám potom ještě řeknu, jak to bylo dopoledne, že vlastně bude hned první pokus, pak budeme povídat o tom, odkud Milan je, co vlastně to všechno vymyslel, jaký drží rekordy a jak se k ním dostal. No a potom zkusíme ještě druhý pokus. Pokud by se nevdařil. Ano. Tak protože je to těžko opakovatelné, tak se ptám, jestli jste všichni připraveni. Ještě počkáme, dobře. Kluci, můžem? Tak Milan, je to na tobě. Stopky se pouští s vyhozením jednu kuželky. Ještě to není cvičný na to, tak aby si vyhozením. Vytáš, to ještě není. Pár dobrý, trénovali. Tak. Nikdy by člověk neřekl, jak minuta 39 může být dlouhá. Protože to jsou skutečně stovky kilogramů, který vlastně Milan během toho pokusu, jak to říct, navzpírá nebo vyhodí za
chytí. Takže... nechceš k tomu sednout, hodně se posaď, protože teď je důležitý odpočine a my si budeme krátce povídat. Milan je člověk, s kterým my se známe přes 20 let. Je to chlap, který k nám do Pelhřimova přijel někdy v polovině 90. let z toho důvodu, že nám chtěl představit tenkrát naprosto neznámý, úplně nový sport, s kterým on a jeho přátelé přišli. Vzniknul na Slovensku a nazývá se vlastně silově vytrvalostní žonglování. To znamená, že to je žonglování, který je ale prováděno nikoli s nějakými míčky, jak to všichni známe, velikosti tenisáku a podobně, ale je to žonglování s extrémně těžkými předměty. To znamená, oni nejdřív začínali s nějakými těmi 3-kilogramovými koulemi na atletické vrhání koulí. To jsou ty tréninkové nebo pro mládež. Potom vlastně přešli na ty 5-kilogramové, což jsou koule pro atletky. No a Milan se potom dostal ze všech nejdál a vlastně začal vytvářet ty světové rekordy v tom vytrvalostním žonglování 3, 7 a 4, to znamená, to jsou ty těžké ocelové koule, s kterými vrhači koulí dosahují těch svých výkonů a je to disciplína, kterou známe z olympiády a z atletických mistrovství. Ale vlastně hru hulou a chlapi s nima žonglujou. No a Milan se potom dostal ještě dál, začal žonglovat s 3 10-kilogramovými koulemi, s bowlingovými koulemi a potom začal přecházet i na takové záležitosti, které jsou velmi netradiční. To znamená, my jsme třeba u nás na festivalu Pelhřimův město rekordů zaregistrovali jeho žonglování se 3 sekerami. On dokázal udělat 53 nadvozu, každá ta sekera měla téměř 2 kg. A asi si umíte představit, že jak je to náročné na tu koordinaci, protože sekera není předmět, jako je míč nebo koule. To těžiště vlastně dává tomu předmětu nějaké jiné parametry a jinou rychlost pohybu v každém okamžiku. Milan potom u nás žongloval dokonce se 3 nastartovanými pilami elektrickými. Milan je taky běžec. On je zapsán v České knize rekordů, my tam máme kapitolu zahraniční rekordmani v ČR, to znamená, to jsou rekordy zahraničních borců, které byly dosaženy u nás v České republice. A Milan dokázal uběhnout vzdálenost z Jihlavy do Pelhřimova. Tenkrát to bylo 30 km 400 metrů. Celou dobu si žongloval 3 asi takovými míčky a 700 metrů před cílem byl jediný okamžik, kdy mu jeden ten míček spadl na zem. On to potom samozřejmě dokončil, aby doběh až na to festivalové pódium, když probíhal festival Pelhřimov město rekordů, ale jinak je to opravdu úctyhodná záležitost, protože lidí, kteří by uběhli 30 km, není až tolik. Lidí, kteří by vydrželi žonglovat se 3 míčky přes 4 hodiny, protože ten pokus trval takhle dlouho, tak těch je velmi málo. A ještě jakoby najít průnik těch dvou množin, to znamená, ten průnik máme tady před námi, aby někdo takovouhle vzdálenost uběhl a žongloval si při tom těmi míčky, tak to je skutečně světové unikum. Takže to je Milan Rozkop a teď si spíš budeme chvíli povídat, aby Milan mohl vydechnout. Milan, jak ty si k tomu žonglování vlastně přišel? Kdy jsi první žongloval? Tak rád bych se poděkoval za záujem, který novinář, který došli sem, tak jsme si přišli, protože jsme mali záujem. A druhá, jsem poděkoval agentům Dobrý den, která mi
Úřad roku 1999 umožňuje se prezentovat těmito mojimi disciplinami a velmi dobře spolupracujeme, tak jako je dneska. To už je 20 let, jo? To už je 21. Takže čas si sam jezdil, to vzpomínám. Zapoznáme z minulého tisíciročia a jsou velmi vďačné, že se budu poznáme, takže s tímto bych asi chtěl poděkovat vám, teda i vám, agentúre. Otázka zde, na kedy jsem začal, či? Začal jsem jako malý chlapec s loptičkami, v podstatě ako 9-ročný chlapec jsem začal sa hrať. Počas nějaké choroby jsem si zobral nějaké stany rolinky od čokolády zmotané a začal jsem si je vyjadzovat. A zjistil jsem, že mi to nějak celkom dobré ide a zjistil jsem, že keď si zoberiem 3 stany rolinky, takže viem aj žonglovať. To byla taká náhoda, kterou jsem neskúsil aj hovoril v praxi, lebo keď jsem se tomu venoval potom viac neskôršie jako aj taký pedagog žonglovania, tak jsem zjistil, že zhruba každý 20. člověk, kterého jsem dostal od skúšovku na žonglovanie, vedel žonglovať, len o tom nevedel. Máme to v danosti. Čiže asi 5% ľudí má tu danosť, že dokáže žonglovať, len musím to niekto ukázať. Ja som na to špecie, že neukázal mi to nikto, ale tam sa v podstate to isté, lebo som na to prišiel, ale takisto, keď niekto to vyskúša, on len odpíde sám. Čiže naozaj tá pravdepodobnosť toho, že viete, aj vy na niektorých žonglovať, ale tom ani neviete, je dosť vysoká. No, promiň. A my, co víme, že nám to nejde, ano. Tak silou nějaký vůle, dá se to naučit rovnoceně. Ano, no, ťažko je rovnoceně, bo vždycky jsou nějaké rozdíly v tom talentu, určitě, že někdo ten talent má větší, někdo menší. Ale jak jsem se věnoval dětem od těch 9 rokov, tak naučil jsem naozaj skoro všechny děti žonglovat, alebo dá se být 99%, pokud nemají motorickou vadu. Hej, dajme tomu, že může mít nějaký problém. Ale běžný člověk se naozaj naučí žonglovat, pokud má dvě zdravé ruky, takmer každý. A je to otázka, dá se povedať doslova hodin, aby zvládlo to, čo žonglovanie, ako sa dá nazvať, že žonglovanie. S tromi myčkami, lotička. No lenže ja som sa venoval až iným športom, ja som v podstate začínal ako basketbalista. Bavili ma športové disciplíny, proste pohyb ako taký. A neskôr som si povedal, že to žonglovanie si nejako spestriť. A potom ma napadlo, že vyskúšať niečo ťažšie a začal som kombinovať tieto veci s nejakými inými predmetmi a vozím o váhu. A začal som od kilových gúl, ktoré som stal 50 chudliať, kilové gule z bronzu. A s tým som vlastne úplne prvé začiatky robil, lebo som nevedel, či s tými kilovkami, či to vôbec zvládne, lebo ja som dovtedy neskúšal. No nebol to problém naozaj, lebo s kilovkami by každý žonglovať, to vieš, žonglovať s loptičkami. To som vtedy nevedel. A začal ma zaujímať, že asi do akej váhy by som sa dostal. No a skončil som pri 5 kilových guliach, keď som sa vlastne ozval agentúre Dobrý deň, v roku 97 to bolo, alebo možno koncom roku 96. Oni si ma sem zavolali, vtedy došiel som aj na natáčanie, ale Míra Marek ma trošku vybláznil a hovorí mi, že majú aj 7,4 kilovej gule, či by som to neskúsil. Tak najprv som sa toho zlákol, lebo 7,4 som dovtedy v ruky ani nemal, ja som ani nezajímal 7,4 kilovej gule, keď si pamätáš. No ale ja som to ako zobral ako výzvu a naozaj som mal asi 2 týždne na to, aby som predtým ako dojím, pretože ma sa to nejako nacvičil. A zistil som, že vlastne ďaká Mirovi som aj to 7,4 potom nejako zlohnal a dokonca sa s tým začal aj žonglovať. Mám na to špeciálny cvik ako začať, lebo to sa nedá začať jedné ruky, lebo v ruke aj nevdržím regule. Takže aj ten princíp som si musel dať, takže som si jednu gulu dal na plece a každú do jednej ruky jednu, do druhej druhú a takto tak. Bolo to, mal som tu týždeň, dva, aby som to zvládol a hneď, jak som sem došiel tie dva týždne, tak som urobil aj vtedy nejaké ustanovujúce rekordy. A skončil som momentálne, som si myslel, že na 7,4. No a potom neskôršie, keď som si povedal, že je 7,4, tak som to chcel nejako zaokrúhliť. No a potom som sa dohodli s agentúrou Dobrý deň, že či by mi vedeli zvonať 10 kg gule. Na Slovensku nebolo to, kto by mi vyrobil, lebo na Slovensku nebolo to ešte obrábacie stroje. A na to, aby tá gula bola naozaj symetrická, aby nebola excentrická, tak bol to velikánsky problém v tej dobe. To bolo v 97 podotýkam a potom sa tých gule začali zhájať. Agentúra Dobrý deň mi zvonala, možno že po roku, po dvoch. A to bola moja najväčšia výzva, lebo tých 10 kg gule ešte nežne bola nikto. Za prvé, nikto ani také gule nemal, to je najväčšia, lebo boli vyrobené špeciálne pre mňa. A za to, že som neskôršie zistil, že aj veľký siláci, ktorí vedia žonglovať s pomarančami a tak, tak tú techniku bohužiaľ nemali tak, lebo to je skôr na technika ako na silu, nie som taký silový typ. No a potom som zvládol tých 10 kg gule, ktoré ma nejak, som povedal, vyniesť to také, do takej roviny, že viem, že dneska tie 10 kg gule a ešte dlho mi to nebude robiť, ale bol by som rád, keby to zopakoval, takže hľadná si konkurencia, ak sa dá.
Jaký máš nejlepší čas s těmi? S těmi 10 km, tam se to v podstatě dá na sekundy, ale když se to roztočí, tak vím dokázat těch 16 sekund a nějaké stotinky. 16 sekund je dost veľa na to, aby som ten výkon naozaj mohol nejakým spôsobom považať za slušný, alebo aby sa dal považať za slušný, pretože za tých 16 sekúnd ja urobím každú sekúnd 3 nádohy. Čiže 3x 16 je 48, čiže okolo 500 kg, alebo do 500 kg, pol tony za tú 4 minútu, za tých 16 sekúnd. Čiže to, v tom je ten výkon, on sa to nezdá ako dlhý. Čiže nás dojíte koľkrát za tú sekúndu? Toto je trošku pomalšie nadhodzovanie, tu narobím okolo 2,5 nádohy za sekúndu. Prvíme 3x. Co nás to tiež v podstatě za ty 3 minuty? Takže dejme tomu, že to je 30x 20x za minutu. Za minutu to je okolo 150 plus minus 150 krát váha kůlky je 1,60, či to je 150 krát 1,60, či to je přes 200 už za minutu. 200 kilo. Tu na už ten ta váha není až taká velká. 25 kilo. Plus minus. A za minutu. Čiže za ty 3 minuty, dajme tomu, keď sa pokúšam, tak je to do tej okolo tej pol tony, tak je to v podstate, no je to síce ľahšia váha. Ty to skôr na tej technike, lebo tu je naozaj niečo iné, že on bol s kúželkami a s bulami, lebo tie kúželky vám musia padať. Proste tak nemajú, vám musí na tú tlačku proste aj smerovať nejak. Druhý nie, je to nejaký grif. Grif je niečo, čo sa ťažko dáva nejakým spôsobom popísať. Mám nejakú danosť, ktorú neviem ani ja sa popísať, že dokážem tie gule roztočiť. Len keď sa už toto roztočí, a sa hovorí, že rozpohybuje, tak on tam nejaká zostrošenosť istuje, že potom už to pár sekúnd človek vydrží. Ale čím to je, naozaj neviem, lebo veľkí siláci, popolský volen, napríklad René Richter, to tak by sa skúšal s týmito, neviem, či to bude sem. Musíš teda často v fitnesse, musíš často posilovať? Do fitnessa nechodím vôbec. Nie, ja robím len s týmito vecami alebo s gulami. Alebo teda s tým, čím chcem žonglovať. Čiže v podstate ja fitness absolútne navštevujem. Toto mi úplne stačí na to, aby som najlepšia simulácia s tým, čím si žonglujem. Takže tie gule mi najlepšie sedia, alebo s tým som vlastne začínal. Vždycky to boli 3 gule, preto ma bolo aj chlap s tými gulami. A je to taká moja domena. Takže v podstate mi tak ostalo. Ale neskôr som začal ako pál, ako Mira hovorí, že som potom prešiel na tie experimentálne žonglovania. Motorové píly, sekery, bloblinkové gule, pivné súdky a neviem čo všetko ešte. Takže skúšal som také rôzne veci, takže ma to celkom bavilo a vždy som nejaký ten úspech dosiahol. Ale keď môžem, že nebol svetový, lebo tie motorové pily na počet nádhodov sú lepší ľudia vo svete, lebo tam sa potom rád na počet nádhodov. Takže tam sú potom lepší, ale v podstate ma to tešilo, že som to zvládol, ma to tiež motivovalo ako taká výzva a skúšal som. Můžeme ještě říct něco o tom žonglování obecně, protože říká se, že to je vlastně relaxačně, že to je hrozně prospěšná záležitost pro člověka. Tak to už psychologie dávno, co přišli, že žonglování rozvíjá vlastně, jak jsem byla spolupracu obou hemisfér mozgu, samozřejmě muži láva, ženy práva, alebo naopak, nevím. Prostě a my žongleři jsme taky oboj pohlavní, to se dám povedat, lebo víme využít hemisféry, jakože obě dvě. A je to vraj dobré na volejbol, je to dobré na taký nejaký, proste psychológia ho hovorí, že to je veľmi dobré, keď sa tie nejaké, ale sú aj iné činnosti samozrejme, ktoré to podporujú, ale to žonglovanie patrí medzi takéto činnosti, ktoré podporujú takú spoluprácu, hlavne aj s mozgových, je to veľmi dobrá vec. Když by niekto začínal, tak s čím je dobrý začať? Samozrejme, to dobré začať má tu na tie lotičky, kde som si hral. Jo, tak ja som tiež začal. Sú dobré na to, že keď sa začína, nie je dobré úplne ľahké loptičky ako nejaké tenisáky, lebo ono, človek je dobrý, keď si tú loptičku nejakým spôsobom uvedomuje v ruke. Čiže sú dobré, toto sú konkrétne loptičky, ktoré kúpite v obyčajných potrebách pre psov ako na aportovanie, bulipet a podobne. Čiže tá kúlička má aspoň tých 7-8 dekov, 10 dekov, tu mám tieto, aby to človek nejako v ruke cítil, lebo keď ich cítite, si viac uvedomíte, čo robíte. A ten princíp je potom veľmi jednoduchý, to je sice otázka na nejakých 10 minút, to nebudeme teraz naťahovať naozaj na to, aby sa každý naučil základným žonglom, tým základným žonglenským prvkom, tak je to veľmi jednoduchá vec. A koukáť vždycky na to, co házem, alebo nebo dopředu? No, v podstate ja učím, keď žonglu, že aby chce, že vždycky človek sledoval tú, ktorá je hore, tú lotičku, ktorá je hore, vždycky tú rytmu. Pretože podmenený reflex, lebo nejaký reflex je ten, že tie ruky dole, aj keď nevidí, človek sa časom dokáže akože chytať bez toho, že by videl. Aha. Lebo vy môžete žonglovať rôznym spôsobom, že vidíte, by som to ale aj nevidím, kam mi dopadne. Dokonca keď sa zadali, tak si môžete aj takto za chrbát, kde chytíte tam. Takže si taký cvik, ktorý sa dá normálne natrénovať, lebo tá
tie reflexy, alebo neviem čím to je, ten mozog pracuje ako počítač, on si vyráta aj kam to počká, čiže v podstate, keď žonguje to tak, tak to nemusí povedať, kam vám padá, hlavne, aby ste vedeli, kam vyjadzujete. Takže to je dosť dôležité, musí sledovať ten vrch toho kulminačnej boty loptiček. Už jsem tam na ty velké pohledy, jsem chtěl vědět, jaký to je průměr a není tam problém s tím chytit, když no, za co. Je to technicky náročnější jako malé gule. Tyto 10 pilové gule mají průměr, nie je to až tak hrozně velké, okolo 13,5 cm. A je to zložilé za. A je to zložilé za, tak je to není až také hrozné, protože ta dlaň je taká, že mi to celkom akože ide. A právě, že je dobré za čo chytit, lebo ona velkou plochou dopadne ako do té dlaně. Čiže to není to až taký problém s těmito kučelkami. Ja práve som sa jeden čas pokúšal, sa stále pokúšam také výzvy dávať, že chcel by som niekedy žonglovať so zlatými guľami. To zlaté gule, zlato je veľmi ťažké. A keby som sa naučil, alebo keby mi niekto poskytol zlaté 10 kilový gule, čo je veľký problém samozrejme, ale to zlato by mi neostalo. To by ostalo tomu, kto by mi poskytol samozrejme. Neviem, ale ja by som hovoril, že jedna sa viete, že keby som mal 3 zlaté gule, bolo by to o mnoho lepšie pre mňa, lebo by boli menšie a ešte lepšie by sa s tým žongloval. Ja zatiaľ som nenašiel takého nejakého mecenáša, ktorý by mi také gule poskytol, aby som na tým rekord mohol spraviť. Bolo by to možno, že pre media zaujímavé, ale zatiaľ sa mi to nepodarilo. To je taký môj najväčší, jeden z najväčších takých cieľov alebo snov, či by som si to žonglovanie ešte dokázal. No, pretože tady je takový hloupý zvyk, že sa to ako přetavuje do tých cihliček, že? No. Ale hovorím. Ale hovorím, chcel by to nájsť nejakého úvozovka blázna, ktorý by si povedal, že chcel by to skúsiť so mnou, že takéto niečo spraviť, bol by som to aj dobre medializovalo, neby si s tým dobre žonglovalo, bolo by to zaujímavé zlato a tak ďalej ako komodita. Neviem nájsť toho, kto by mi s tým nejak pomohol, ale ja to nosím stále v hlave, takže hovorím, tým nápadom mám ešte sa daleko viac a toto je taký jeden z tých najväčších, čo mám ale. Ty si sa s tým sportem vlastne dostal i hodne daleko do zahraničí. Áno, no, skúšal som rôzne disciplíny, čo sme si nespomenuli, že okrem behov som robil aj behy do schodov a dostal som sa potom aj do New Yorku, kde som chcel vyžonglovať Empire Building, tam sa robí každý rok vo februári, v únoru, beh do schodov ako pretek bežecký. Ja som sa tam prihlásil s tým, že keď tam dojdem a dojdem tam s kilovými medicimbalmi, to sú len kilové medicimbalmi umené, že tam budem trošku považovaný ako za takú atrakciu, že mi to umožnili. Ja som tam došiel a mi to neumožnili. Bohužiaľ, boli také proste boli nejaký neprístupný, že ako som to nemohol spraviť vôbec, tak som ten Empire boli iba vybehol, tak ako ostatní bežci. Ale dal som si taký záväzok, že keďže to už nemôže vyžonglovať, tak to vybehne tak, že sa vôbec nechytá zábradlie, lebo tí bežci sa môžu. Takže to som sa mal poveriť, lebo keby som žongloval, takisto nemôže chytať zábradlie. Takže som si dokázal to, že dokážem vybehnúť 1573 schodov, to je normálne ako zmapované, tam 1573 schodov. Som vybil bez pomoci rúk, ale keď už som tam bol, tak som si potom dal, aj to bolo zadokumentované, že som vyžongloval 45 poschodí mrakodrát Evenzio, tiež v New Yorku, a ten som potom tam aj akože, viac menej neoficiálne, to na kamere, som potom zvládol aj tento beh v podstate, lebo som naozaj mal to natrénované Amazonoma, že mi to Američani neumožnili, pretože dva roky predtým tam nejaký Američan na bicykli to vyskackal, lebo robia takéto všelijaké rekordy, že ja som nebol Američan, bohužiaľ som tam nebol pre mňa akože vítaný. Lebo som išiel mafiou z Európy, takže bohužiaľ. Takže skúšal som aj s týmito vecami, no a potom chodíme aj s agentúrom, dobrý deň sa stretávame na festivaloch rôznych po svete, čo sú Impossibility Challenge, tam chodívame, tak sa tam vydávame a tam robím takéto veci tiež ako také pokusy na rekordy rôzne. V podstate sa dá říct o Milanovi, že cokoliv veme do ruky, tak tím môže žonglovať. Je to úplne pravda? No, v podstate áno, je to otázka času, ako budú s tým dokáže žonglovať, pretože naozaj, ja som mal dokonca tendenciu sa naučiť so spolučkami žonglovať, len potom som zistil, že nehlavne úplne nejak záujem, to som neskúšal, ale to už nie je dobré, ako také záujem, že fakt áno, tak môže byť konkrétne takýmito a nejaká taká, ktorý by sa môže vyrobil na ten účel, aby sa ako tak dalo. Takže je to v podstate pravda, lebo tú techniku, ktorú ja ovládam, je dobrá na to, aby som dokázal tieto veci zvládnuť s rôznymi predmetmi, čo teda som môže párkrát dokázal. A s foťákama a s kamerou by sme tak áno, ale neviem. Až veľmi podobné myšlenkové pochody. Ale na tým váhy. Že hovorím, ja. Také mi to nehovorte. A žonglovanie to sú pro vás tri veci, nebo i co domožíte? Ja som práve sa zameral na to, keď som sa týmto vecem začal zaoberať,
že aké směry se uberať. No a zkoušel jsem 4-5 a viděl jsem, že na to nemám prostě vlohy. Na to jsem viděl, že možná, že by se to naučil, možná, že nie. A právě ty tři mě začalo bavit proto, lebo jsem si uvědomil, že s tromi se dá naučit žonglovat každého a každý se je schopný naučit žonglovat. A chtěl jsem, aby to bylo také jako aj masové. Aby byla nějaká základ, že jsem jeden čas aj na Slovensku podarilo, lebo jsme v 90. roku, aj začátkom roku 2000, až roku 2005 alebo 2006, dobila aj majstrovstvo Slovenska slovom žonglovať na Slovensku konkrétne. No ale potom sa zmenila nejaká situácia, ja som potom musel, bol som odídený tam, kde som pracoval, takže potom k tomu už akože nedochádzalo, ja už som potom tieto veci nemohol organizovať, takže dneska sa tomu venujem viac než individuálne, som tam nieko naučil žonglovať, potýtať nejaké raz. Takže ono v podstate to žonglovanie s tými tromi ma preto lákalo, lebo som videl v tom aj konkurenciu, aj to, že sa to môže veľa ľudí tomu venovať a ja som to ohľadal tiež, čiže som mal aj určitých ľudí a tak ďalej. Lebo s tými 4-5 by som asi určite nemohol, lebo tam to som nemal tie vlohy. To sme práve u tým Milanovi přes dívky, ktorá je zavedená, on je už s tromi gulami. Takže môj symbol taký. Takže trošku je to jakýsi dvojsmysl, ale vlastne nejde. Ale to je jenom konstatování. To je jenom dnes si tak uvíčný. To ještě mohu znamenat. No a když s gulami, tak v čem je ten rozdíl v žonglování s těmi míčky nebo koulemi a žonglování s těmi kuželkami? No žonglování s míčky je také hravé. Hovorím, dá se s tím naozaj vyhrát, dá se s tím různé veľa pěchky, různé veľa trikov a tak ďalej. S těmi kuželkami takisto samozřejmě, hej, ale určitě v menšej miere. Ty cirkustanty by ukázala s tím určitě viac jako já. Ale asi nedokázal tak uhákoť, pretože ja mám tú domenu práve v tom silovom žonglovaní, čomu sa venujem. Čiže je to určite, tieto kuželky sú náročnejšie, lebo iné. Chytať plotičku, alebo keď máte ruke kuželku, ale musíte si uvediť takto, vždycky tam vždycky padla pekne. Viete, vždycky tam musíte si to vedieť vyhrať, tak sa hovorí, ale sa napríklad dopadla tak, tak má. A ono to je dosť náročné na koncentráciu po určitej dobe. Takže po tých dvoch minútach tie ruky odchádzajú naozaj. A už naozaj sa musím koncentrovať na to, aby som ako tak viedol, aby to dobre dopadlo. Lebo už potom takto, keď to už neudržím vtedy. Ne? Čiže tá kuželka je tak dobrá, vrážte si, že sa dá spomeň ešte celkom dobre, pretože motorové píly sú to konštruované a tieto kuželky ešte ako tak celkom dobre. Ale tieto náročnejšie loptička, tu chytíte vlastne celú, tu ovládate celým mobilom. Takto, ale kuželku alebo tie iné veci už nechytáte celým mobilom, ale nejakou časťou je tohoto náročnejšie. Technicky teda myslím. Tak já mám ještě dvě důležité věty. První je ta, že když byste to někde zmínili, my bychom byli rádi, že my vlastně 8. a 9. června máme 28. ročník festivalu Plzeňské město rekordů. A v rámci festivalu vždycky vyhlašujeme ty výroční rekordmanské ceny. A jedna ta cena je také rekordman roku Slovensko. A Milan je člověk, který tady 9. června v sobotu v rámci gala večera rekordů tuhle tu cenu dostane. Takže já poprvé blahopřeju. Děkuji. A vy ho budete moc vidět. A druhá ta věc je ta, že jak jsem vám tady říkal o tom dopolední, tak on Milan na třetí pokus ten rekord překonal. Překonal ho časem 2 minuty a 57 vteřin. A kdyby náhodou ho překonal teď, tak já mu musím teď předat ten certifikát, dokud je platný. Protože pak už bych neměl co předávat. Takže Milan, takže my bychom teď zkusili ten druhý pokus, který bude vlastně teď náročnější o to, že už by mělo jít v pokus. A my to výrou dáme, to bylo takhle, že no, tak ty stejně tam asi nebudeš dávat 2,5 minuty. Jo, takže když tak pan Broskov potom udělal takhle. To zcela jistě, to zcela jistě. Až potom. Dobre, takže zkusíme to ještě rád, uvidíme. Ty se ale snáš, ne, že to zkusíš. Ne, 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 už to nevím. Připravení? Ano.
ještě pas. Vydrž. Dvě minuty 26. Milane, ty si počítáš, co to počítáš? Já mám tu hudbu takto poznačenou, ty jste si všimli. A podle toho, že si ty výhodně zprávě, že ty tak vím, koliko mám nadu dolů, se to vždycky napočítáš, že jsi tam tvoji zdravnoci rád a tím pádom. Já jsem tuto, keď jsem měl tam zprávě ruky, tak mě presta podle toho, jaký máš čas. Nebo mám to už tak rád, takže věděl jsem, že rekord nebyl, ale mrzí ma to samozřejmě, ale... Ty 30 minut třeba, aby to bylo jako pevnější pro jinou. No, prostě já jako proti tomu stavím ta figura, ty sekundy, ale naozaj to mi bylo zohrát, naozaj jsem chtěl být věci, ale jednoducho nevím. Volný pokus, to je ti pokus zázal, někdy se nebudu mít ani čas, takže... Mrzí. To vědět, jestli chcete udělat rozhovor, no. Budeme. S tou technikou, že si to pamatoval. Neplatilo. Neslyšel jsi, co říkal.